teraz sme v našej pivnici pri vínach v tankoch. Ochutnávam jednotlivé vína s tým, že sa snažím poznačiť si aj vôňu, chuť a porovnávam tie vína s nejakým etalónom kvality tých jednotlivých vín, ktorý sa mi vytvoril v hlave za 20 rokov. Každá odroda, každá šarža niečo vyžaduje a cieľom tejto ochutnávky je si tú vôňu, chuť porovnať a navrhnúť nejaké zlepšenia, alebo keď je to v poriadku, tak v podstate si povedať, že toto víno už môže ísť do fliaš a ku konzumentom.